Prejdeme k druhému bodu. Je to zloženie sľubu primátora mesta. Dovolím si predniesť text sľubu. Sľub primátora mesta volebné obdobie 2010 až 2014. Sľubujem na svoju česť a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy mesta a Slovenskej republiky, Ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony, zákony a ostatné všeobecne záväzné právne predpisy. Budem pri výkone svojej funkcie primátora uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Prosím nového pána primátora, aby svoj sľub spečatil podpisom. Pán primátor, preberáš insignie na ďalšie obdobie. Nech sa ti ľahko nosia. Blahoželám. Nech sa páči. Vážený pán primátor Jaždovský, odstupujúci pán primátor, dovol, aby som ti v mene vedenia mesta poďakovala za tvoju náročnú prácu, ktorú si vykonával počas 3 volebných období ako primátor mesta. Najmä za to posledné obdobie, ktoré bolo veľmi zložité a ťažké, keď naše mesto postihli aj veľmi zložité živelné pohromy, akým bola povodeň, akým boli požiar na Tovarenskej ulici, akým bola veterná smršť. Dovol, aby som sa ti ešte raz poďakovala za tvoju prácu. Želám ti do ďalšieho obdobia veľa pevného zdravia a verím, že svoje schopnosti a využiješ na ďalších iných úsekoch spoločenského života. Ešte raz ďakujem veľmi pekne a želám ti veľmi pevné zdravie. Pán primátor, práve teraz si sa stal primátorom mesta zložením sľubu. Dovol, aby som ti v mene vedenia mesta poblahoželala k tomuto zvoleniu, k nastupujúcej funkcii. Želám ti veľa pevného zdravia vo funkcii primátora mesta. Je to skutočne náročná funkcia. Verím, že bude úspešná. Blahoželám. Poprosím o príhovor nového pána primátora.